Keď ste podobní ako ja, vaše nadšenie pre strašidelné príbehy sa začalo niekedy v detstve, pri slovenských rozprávkach a povestiach. Mám preto pre vás ponuku. Na platforme Patreon nájdete strašidelné slovenské povesti, ktoré mám pre vás ako bonus. Pár dní sledujem Vasiľovo počínanie. Zdá sa mi neisté a nezodpovedné. Ako by nebol presvedčený o tom, čo robí. Budem musieť prispieť budúcemu kolegovi k primeranej výchove sám. Pre začiatok vytiahnem mača spod lavičky a postavím mu ho do cesty. Bolestné zamňaukanie splynie s vydareným zahrešením. Dovediem mu žabu do studne. Celé noci krka, očarená svojim hlasom zosilneným studňou, a nedovolí Vasiľovi spať. Je zábavné sledovať, ako po polnoci vybehne z domu a naslepo pichá vidlami do studne. Nakoniec tam vyleje hrniec vriacej vody. Nie, že by to pomohlo. Potom ho príde navštíviť Iľa. Keď vchádza do bránky, je na nej poznať ľahké znepokojenie. Nečudujem sa. Vasil sa teraz každému vyhýba. Nerozumiem, o čom sa tam dnu zhovárajú. Je to však stále hlasnejšie a hlasnejšie. Až Iľa celá červená vybehne z dverí. A ešte predtým, ako nimi tresne, zakričí: tak si tu hoci zhni, mne je to jedno. Skvelé. Títo ľudia sú takí vratkí. Vôbec som nemusel zasahovať. Párkrát mu položím do cesty hrable. Je to jednoduché, ale aké účinné. Spočiatku sa hrče na Vasiľovom čele usilovne množia. A čo je hlavné, on usilovne hreší. Potom si však začne dávať lepší pozor pod nohy. Ako ho krásne rozčúli, keď utopím potkana vo vedre s vodou na pitie. V sobotu, keď rozpáli pec, aby si upiekol chlieb, priložím do plameňov pár sklenených čerepov. Neviem, čo je hlasnejšie. Výbuchy z ohniska, Vasiľové nadávky alebo jeho škvrkanie v bruchu. A ešte veľa dobrých nápadov. Vychovávať smoka je drina, ale zábavná drina. Až keď príde čas, keď prestanem počítať dni a začnem hodiny, až vtedy si pán všimne, že čosi sa deje. Najprv ho márne vyzerá v kostole na chóre. Potom ho nervózne sleduje z krovia, ako kosí na záhumní. Stále v tej istej košeli, neoholený, strapatý. Z ničoho
Hovorí mi: podpáľ mu chalupu. To je nápad. Dotiahnuť to do konca. Do úplného konca. Prečo na také veci musia prísť ľudia? Slnko rýchlo zapadá, akoby znechutené dnešnou konkurenciou týkajúcou sa svetla a tepla. Tempo podávania vedier, čo putovali z ruky do ruky ľudskou reťazou od potoka k plameňom, zjavne spomalili. Všetci sa ešte usilujú a neprestávajú hasiť, aj keď už pochopili, že už niet čo zachraňovať. Tváre červené od horúčavy aj námahy. Padajúce trámy dvíhajú k oblohe gejzíry iskier a poplašené zhlúpnuté sliepky sa pletú pod nohy. Stará masliačka v strede skupinky žien rozbieha litánie k svätému Floriánovi. Richtár striehne na smer vetra a posiela chlapov oblievať strechy ohrozených susedných domov. Potom rozpačito podíde k Vasiľovi. Ten sedí na zemi, opretý o studňu s hlavou v dlaniach a vôbec nereaguje na pokusy o útechu. Potľapkávanie po pleci a neisté slová sústrasti. Horúčava sálajúca zo zhoreniska im pridáva na úprimnosti. V každej vete však poznať úľava, že sa to stalo niekomu inému. Vasil sa odrazu zdvihne a pretlačí sa pomedzi susedov, ktorí stále fascinovane hľadia do plameňov. Zastaví sa v drevenej udiarni, ktorú plamene ako si minuli. Čo si odtiaľ vytiahne a vykročí smerom do lesa. Vidím auru smrti, ktorú si nesie so sebou. To je ono. Práve sa chystám pohnúť za ním, dohliadnúť, aby spravil, čo má spraviť, keď zbadám, že prichádza Iľa. Zohnutá pod plachtičkou plnou žihľavy pre húsatá a s kosákom za pásom zdesene hľadí na skapíňajúce plamene. Ľudia už prestali hasiť, len postávajú v skupinkách. Každá si robí vlastné odhady škody. Iľa sa obzerá, ale Vasila nemôže nájsť. Pýta sa okolo stojacich. Každý len neurčito mávne okolo seba, veď len pred chvíľou tu bol. A potom pokrčí plecami. To ju poplaší ešte viac. Až jeden chlapec ukáže prstom na napoli zarastený chodník do lesa. Iľa zhodí batoh z chrbta a rozbehne sa hore cestičkou, kde zmizol Vasiľ. Toto jej nesmiem dovoliť. Vasiľ! Vasiľ! Kričí a v behu zakopáva o korene, ktorými stromy každý večer zlomyselne prekladajú chodník. Nesmie ho nájsť, všetko by pokazila. Ako ju odradiť? Predbehnem ju a zachrochtám ako starý diviak. Konáriky na zemi praskajú samé a bukvice sa vyzliekajú z čiapok. Vasiľ, to si ty?
ale zneistí ju to len na okamih. Zarevem ako rozzúrený medveď. V tom momente les stíchne. Všetky súmračné spevavé bytosti od žiab po cvrčky strpnú. No Iľa na to nedbá. Vasíľ, kde si? Rúti sa už bez záváhania ďalej, cestičkou stúpajúcou hore svahom. Zaviem ako svorka vlkov. Všetky psy v dedine stiahnu chvosty a zalezú do bezpečia svojich bút. Len Iľa beží ďalej. Vasíľ, ozvi sa! Vykríkne za každým, keď pochytí dých. Do pekla. Nedokážem ju zmiasť. Určite sa prežehnala cestou z poľa, keď šla popri kostole. Možno aj pred sochou Nepomúka na moste. Je chránená. Do pekla. Na brale, ktoré sa týči do strmej výšky nad spenenou riekou, stojí starý dub. Silueta muža na ňou sa pustí konára, kratučký okamih padá k zemi, napnutý povraz však pohyb razantne preruší. Vasíľ, nie! Iľa dobehne pod strom, chytí mu nohy a pokúša sa ho zdvihnúť. No Vasíľovo šklbajúce sa telo neudrží. Vtedy si spomenie, že má kosák. Zúrivo ním začne prerezávať povraz, prameň po prameni. Po chvíľke sa obaja zosunú k zemi. Iľa uvoľní slučku a Vasíľ, ležiac na chrbte, lapá po dychu. Ona mu nezrozumiteľne nadáva, trasie mu plecami, udiera pesťami do hrude a v zápätí sa rozplače. On chvíľu leží nehybne, potom ju objíme a pridá sa s vlastnými vzlikmi. Trvá to dlho. Veľa oblakov stihne preletieť kosáčikom mesiaca. Potom plač, takmer nepozorovane, splynie s dýchom. Rovnako plynulo, dých prerastie do vzdychov. Dvojité vzdychy sa prepletajú, zrýchľujú a prehlbujú, až dosiahnu stav, kedy je pre ľudí nemožné udržať na sebe šaty. A plecia, ktoré sa pred chvíľou otriasali vzlikmi, sa teraz pohybujú v celkom inom rytme. Nezomrel. Obaja síce znehybneli, ale to je len spánok. Trápna paródia smrti. A ja som potreboval práve tú. On potreboval smrť. Ako poživeň, ako príklad, vzor, impuls, prameň. Smrť ako veno. Mohol byť mocný, mohol dokázať. Sám netuším, čo by dokázal s takouto výbavou, ale Vasíľ nezomrel. Som nesmierne sklamaný. Obaja tu ležia ako kuracie vnútornosti na hnojisku. Vasíľova košeľa je pohodená obďaleč a vajce, moja nádej, chladne. Mohol byť taký skvelý, mocný, taký skvelý. Chladne. Priam cítim, ako jeho iskrička hasne. Cílim nenávistne na ženu, ktorá je tou príčinou.
keby som mohol niečo. Ale veď môžem. Po tom, čo sa stalo, už predsa nemôže byť chránená. Mňau. Iľa sa zobudí. Máča jemne odtisne Vasiľovú ruku a vstane. Mňau. Cica, kde si? Cíc, kde si sa tu nabrala? Vediem ju k priepasti. Cíc, poď ku mne. Ešte krok. A ešte. A ešte jeden. Ozvena vráti Ilin výkrik 10-násobne. Iľa! To sa zobudil Vasil. Iľa, nie! Pár krokov a ozvena sa pohrá aj s jeho výkrikom. Zachváti ma radosť. Dokázal som to. Dvojitá smrť. To musí byť sila. Neodvažujem sa hádať, čo dokáže zmok s takým venom. Škrupina puká. Liahne sa mocný zmok a ja som pritom. Ja budem jeho pánom. Spolu zasadneme celú dedinu. Svet sa bude triasť. Som pripravený pomôcť mu. Ešte sa pamätám, aké to bolo, keď som sa liahol ja. Koľko námahy a bolesti ma to stálo. Ale on moju pomoc nepotrebuje. Stačí mu jedno vzopätie a jeho pazúry prepichnú škrupinu ako papier. Stačí mu raz trhnúť hlavou a biele úlomky sa rozletia na všetky strany. Už teraz vidím oheň v jeho hrudi. Peklo samo. Ako žeravý uhlík zabudnutý v popole presvitá cez čierne páperie, ktoré napriek tomu nikdy neuschne. Jeho zobák je ostrý ako poludňajšie slnko. Ostrý ako kalená ihla. A mierí na moje oči. Okamih ako rok pod ľadovým príkrovom. Zachráni ma takmer nepočuteľný šum krídel nad hlavou. Zabij! Vykríknem zúfalo. Nový zmok vyskočí, vyhne sa pazúrom útočiaceho víra a zabodne zobák do jeho hrude. Dravý vták padne na chrbát. Ešte chvíľu pošklbáva krídlami a nohami, potom znehybnie. Vlna strachu, v ktorej som sa topil, rýchlo pominula. A dokážem si vychutnať ten sladký moment, keď srdce tvora udrie posledný krát. Zmok sa postaví predo mňa a nakloní hlavu, aby dal najavo, že čaká na rozkazy. Ja zaváham, veď rozkazovať kurčaťu, ktorému kvapká krv zo zobáka, to nie je len tak. Asi by bolo najlepšie vrátiť sa do dediny. Vykročím lesným chodníkom a on ma následuje. Počúvam jeho kroky, ktoré odpovedajú mojim ako ozvena. Každý znie, ako keď
žeravý uhlík padne do vody. Prečo som sa tak naľakal? Je to predsa len kurča. Kurča ako ja. Možno trochu krvilačné. Ale aj ja som krvilačný. Možno trochu diabolské, ale aj ja mám v žilách síru. Po chvíli zacítim na chrbte jeho dých. Usilovný služobník pýta si prácu. Prečo nie? Poobzerám sa. Tam je jazvec, stočený do klbka v úzkej nore. Nestihnem ani dokončiť myšlienku a nový zmok už robí dieru do jeho lebky. Keby som bol človek, asi by som pokrčil plecami. Sotva prejdeme 100 krokov, pýta si ju opäť. Najprv som v pokúšení nebrať ho na vedomie, no ten jeho horúci dých mi po chrbte preháňa zimomriavky. No dobre, tam máš spiaceho zajaca. Ale prečo mi párané brucho už neprináša ten pôžitok? Celý zvyšok cesty horúčkovito ukazujem okolo seba. Straka v hniezde, spiaca srna, líška v brlohu. S údivom zistujem, že tieto smrti už nie sú zďaleka také sladké. Ale vždy lepšie, ako cítiť ten jeho dých, ktorý sa znova a znova vracia na môj chrbát. V najhoršom prípade, ale len na pár chvíľ postačí aj mravenisko alebo dážďovka. Musím pripustiť, že umierania mi poriadne zhorkli. Celkom sa poteším, keď sa predo mnou objavia strechy dedinských dreveníc. Svitá. V dverách domu sa objaví môj pán a zývajúc si pretiera oči. Nový zmok okamžite pochopí naše vzťahy. Postaví sa pred pána a nakloní hlavu, aby dal najavo, že čaká na rozkazy. Pán si v prvej chvíli myslí, že to včera prehnal s piatikou a teraz vidí dvojmo. Potom začne chápať. Vasilov zmok. Nie. Usmeje sa, keď pochopí celkom. Môj zmok. Spočiatku váha. Už si zvykol rozkazovať kurčaťu, ale rozkazovať dvom naraz, a to hneď po zobudení, to nie je len tak. Zrno. Znie prvý rozkaz. To som mohol čakať. Pánova predstavivosť nedokáže opustiť steny jeho stodoly. Sotva sa však stihnem rozhýbať, nový zmok je hotový. Zaznie hlasný praskot. To široká brána do sýpky, zbitá z hrubých dosák, zastená pod nečakanou ťarchou a
a padne vytrhnutá z pántou. Za ňou sa vyvalí vodopád zrna, ktorým bola budova naplnená až po strechu. Závislivo sa pozriem na kurča vedľa mňa. To musel pozbierať z celej dediny. Pán chvíľu stojí s otvorenými ústami. Preberie ho len žeravý pohľad nového zmoka, ktorý sa dožaduje novej úlohy. Peniaze. Preglgne. Ľudia v dedine majú peniaze. Sotva to stihne dohovoriť, zbuchoce čosi do dreveného vedra, pohodeného pri studni. To odrazu preteká toliarmi a grošmi. Občas sa dokonca zablisne aj zlatka. Pánovi sa podlomia nohy a kolenačky dôjde ku kope minci. Chvíľu sa v nej prehrabuje. Potom ju zakryje vlastnou košeľou. Nový zmok mu však nedá vydýchnuť a opäť sa dožaduje jeho pozornosti. Možno by som mohol byť richtárom, ale nové voľby sú až o 7 rokov. Rozmýšľa nahlas pán. O okamih neskôr začujeme výkrik. Takto znejú len posledné výkriky mysliacich tvorov. Čo to bolo? Spýta sa pán, ale nový zmok už opäť hľadí na neho ako sluha, ktorý splnil príkaz. Čo to bolo? Zopakuje otázku, no už chápe a dodá, ale ja som to nechcel. Nič mu nevyvraciame. On však nervózne chodí po dvore a hryzie si hánky prstov. Priam cítim tú búrku, čo sa mu preháňa v hlave. Zohne sa k novému zmokovi, avšak v tom istom momente si to rozmyslí a odvráti sa. Znovu dupe po tráve v krúhoch okolo čoraz netrpezlivejšieho kurčaťa. Potom zastane. Stará masliačka povie šeptom. Nový zmok zmizne a o chvíľku je späť. Nebolo počuť žiadny výkrik, nebolo počuť vôbec nič. Napriek tomu je jasné, že o 4 domy ďalej padlo k zemi telo postaršej, ale stále energickej ženy. Pán zbledne, ako by až teraz uveril, že sa mu to nesníva. Bola to striga. Ováračská striga. Povie neisto, ako by sa chcel ospravedlniť sám pred sebou a potácajúc sa obráti, aby vošiel do domu. Vo dverách sa zrazí s materou so šatkou v rukách, ktorá si nahmatáva cestu, aby mohla krmiť sliepky. Nezavadzajte. Oborí sa na ňu a chce ísť ďalej do pitvora. Keď tu nový zmok, ktorý to pochopí po svojom, vyskočí a zvrieskne starej žene do tváre. Mamo! Mamo! Pán priskočí k nej a chce ju zdvihnúť. No ona je ako handrová bábika zabudnutá cez zimu v záhrade. Mamo! Trasie jej plecami, dvíha jej hlavu, ale
Jej zakalené oči v náhle očernetej tvári už stratili svetlo definitívne. Mám ho. Pán sa schúli do vzlikajúceho klbka. Po chvíli klbko prestane vzlikať. Zostane sedieť na zemi bez prestania sa kývajúc dopredu a dozadu, bez akéhokoľvek výrazu v tvári. A mne je odrazu jasné, že si už nikdy nič želať nebude. Pochopí to aj nový zmok a tak sa obráti ku mne. Ja mu hľadím do očí a viem, že budem loviť v pamäti mená obyvateľov dediny, aj mená kráv a koní a psov, veď každá smrť mierni jeho hlad. Na chvíľu. A ľudia, čo to stihnú, na ktorých mená si nespomeniem hneď, sa zamknú v kostole a bude zvoniť umieračik bez prestania, ako pri morovej pohrome. A potom odídeme do susednej dediny. Snáď cestou natrafím na dosť živých tvorov, aby som prežil. Alebo možno nie. Možno si radšej počkám na zobák, ktorý už raz mieril na moje oči. Zobák ostrý ako poludňajšie slnko. Ostrý ako kalená ihla. Veď rozkazovať kurčaťu to nie je len tak.